Na to, aby sme dokázali byť úprimní, potrebujeme vidieť. Na to, aby sme odstránili svoje trápenie a pracovali na sebe, musíme byť k sebe úprimní. Ale na to, aby sme boli k sebe úprimní, musíme vidieť. Musíme byť dostatočne všímaví. A tam by som začal. To je tá schopnosť, s ktorou by som začal ako prvou. To je tá schopnosť, ktorá sa kultivuje práve v tej meditácii, ktorú som ráno praktizoval. Kedy len človek sedí a označuje, čo sa deje v jeho mysli. Je to také fitko, ako posilka pre našu myseľ. Aby si všímala, aby videla, čo sa tam deje. Pretože samozrejme v našej mysli sa deje extrémne kvantum veci. A na to, aby sme stíhali s našou mysľou, ktorá je veľmi rýchla, tak na to musíme trošku trénovať. Musíme trošku behať, aby nám zosilnili nohy, aby sme stíhali to tempo. Na to robí práve táto všímavosť. Trénuje našu pozornosť, aby stíhala našim myšlienkam. Bez toho si uvedomíme len veľmi povrchnú časť našej mysle. Budeme celý náš život žiť len tak po povrchu, kedy budeme vidieť tie veľké veci, tie jasné, tie, ktoré sú určite tam a všetci ich vidia, ale tie malé detaily, na ktorých záleží, tie dôležité veci, s ktorými môžeme úplne zmeniť smer nášho života a naše prežívanie, to, či sme šťastní alebo nešťastní, či sme veselí alebo smutní, tak tie malé veci nám úplne ujdu.